Milí priatelia, dámy a páni, vážení priatelia našich vlogov, vítajte naspäť. Milí priatelia, dámy a páni, vážení priatelia. Vítajte naspäť u nás, my konečne začíname vlog niekde inde ako doma. A to priamo tu v Auparku. Pretože momentálne je chvíľka pred 1 hodinou obednou a išli sme teda z domu a rovno si dávame obed. Boli sme, a teda respektíve kúpili sme v Dobrej Bašte našu obľúbenú sviečkovú. Tak to vyzerá. Len čo jediné musíme trošku znegovať je, že tam sú nejaké iné slečny pri výdaji a dávajú podstatne menej meska k tej sviečkovej ako po minulý krát, ako sme boli zvyknutí. No a ja mám ešte kapustovú polievku a dámy papajú hovädzí vývar. Hám, ty máš aké culíky dnes. Ahoj. Ahoj. Chutí? Konečne som nemusela variť. Britney, po dlhom čase sme si spievali v aute. To už dlho nebolo. Dlho nebolo, ale hlavne také, že vpredu sme to mali. To teraz nemôže byť, pretože ja som vzadu. Aj. Kde sa to vylialo? Trošku sa obtrelo o sedadlo. Ufo. Ináč tam máme pre moju mamu takisto tú sviečkovú. A prosím vás, tam boli dneska nejaké, brigady. Ja neviem, trúby úplne. Namiesto toho, aby to dali osve, aj knedlu, aj omáčku, tak to drbli takto dokopy. Ja som to videla už až potom, keď už sme boli vo výťahu. Ňufo im nepovedal, keď už to videl. Ten sa bojí. Čo? Ja som ani nevidel. Tam som... Tak ale tam si mal povedať, hele, z Dolchova, ja to mám žrať, celé nasiaknuté tou šťavičkou. Ale však ja som myslel, že to je ten obal, až dokým sme to v garáži neotvorili, čo má aspoň tú priehradku, že zvlášť na šťavu a zvlášť na prílohu. Takže, keď sa bude moja mama náhodou hnevať, neviem, či ma vidíte. Tak prosím pekne, ja za to nemôžem. Tuto osmičku, tuto. Ťok. Nové výťahy tu majú. Ahoj. Chci vás. A tam s tým pufkom, bože môj. Vyzerá štihlejšie, jak ja. Však aj som. No, počkaj. No úžasne, sa už niekým spojili, ale... Nie, nič nestláčať, nič, prosím, nie! Ideme. Neprosíme si nič spojovať, dovidenia. Daj nohu. No pekne, hovno na to pánke. Dneska už by sme ozaj mali podať to ľoto. Čo ty na to, ha? Ej, do kočára, si myslím, že... Bez topánky. No priatelia, my sme nalodili Martušku teda a ocitli sme sa tu v lese na Železnej, pretože je to taký ten čas, kedy sem každoročne chodíme, symbolicky, a ideme aj tento rok. A teraz šlapame hore tou cestou na to miesto, kde sme sa vlastne symbolicky rozlúčili s Daminkom a ideme teda opäť k tej vode. Trošku tam sa poprechádzame, porozhliadame. Máme to takú symboliku. Určite to, tí, čo nás dlhodobejšie sledujete, tak to s nami prežívate pravidelne, takže vám to nemusíme vysvetľovať. Akože za toto mi večer spraví žone. Pomazánku. Fuj. Keby ste náhodou nevedeli, čo to bolo, tak Steli chytila najväčšie hovienko na chodníku, aké mohla nájsť. Takže pekne do ňoho... Ale teraz už sú na to len listy. Pekne do ňoho šlapla a... dievčatá to museli riešiť. Ešte len budeme musieť, lebo musíme nájsť nejaký potok. Vidíte, že dneska nám úplne krásne svieti slnko, takže
Ďakujeme počasiu, že nám takto doprialo krásnu slnečnú rodinnú nedeľu. Včera bolo strašne daždivo tuto v Bratislave u nás a predpokladám, že dnes je to niekde na východe možno, lebo to postupovalo Slovenskom. A čo som tým chcel povedať? Aha, že toto je presne ten typ počasia, ktorý mi je veľmi srdcu blízky. A keby bolo takto celoročne, že cez deň takto príjemne tých 24-25 stupňov a noci také chladnejšie, tak sa úplne teším. Presne toto je to, čo mi vyhovuje. Práve sme prišli do cieľa, do nášho. Steli akurát zaspala. Ňufi hovorí, že už je KO, takže akurát to prespí, keď tu budeme. No pekne. Môže byť tak maximálne 20-30 minút. To bude neskôr. Stihli sme to. Stihli sme to, pozrite. Presne na našom mieste. Presne na tomto mieste, kde sme vtedy stáli, sme sypali popolček a presne tam tiež takto blikala taká žiara. Joj. Jak sa rozžiarila. Pozrite, sme tu o 5 minút neskôr od toho, čo sme vám natáčali, ako to blikalo, a pozrite, už to zmizlo. Proste, jak je to načasované? No, proste to je symbolika. Keď sme zašli o 5 minút neskôr, tak to tam neblika. Proste je to tak, no. Funguje nám to symbolicky vždy. Snažíme sa zobudiť dieťa, ale nejde to. Ako obyčajne nereaguje. Kiska. Prezident Kiska, ex-prezident, pôjdeš autobusom, za 3 minúty ide autobus. Steli, vráca. Vráca. Kde si? Vráca. Tie boty som nedostatočne umila. Čakáme na tata, pretože ten išiel túto hore. Parkuje pri Tesku, tu nebolo voľné miesto. My ho tu zatiaľ čakáme a baba krmí Steli čerstvým pagáčom. Teplým. Už teraz nie, alebo... Estelinka teraz voní ako oškvarky. A kde vláčik, vidíš? Pozri, vláčik. Vláčik. Jej. Železnú máme za sebou, Martuška išla domov a my ideme, ešte sme si urobili zastávku tuto v meste, našom krásnom starom. Musíme ukončiť sezónu. Presne tak. Ideme ukončiť zmrzlinovú sezónu, aj keď mám pocit, že tento rok oproti minulým sme jej až toľko nedali. No. Či? No, si hej. Menej sme ju jedli. Hej, ale za to som si oveľa viacej vychutnala a budem veľmi spomínať na tento rok, pretože kombinácia nugát, aloe vera. Nugát, to som hľadala, to som. Nugát a aloe vera z Luku sú naozaj zatiaľ... Z Artura. Ježiš, pardon. Dneska sme riešili Lukus kvôli niečomu, takže preto sa mi to tam pretransformovalo z Artura, tak to, na to budem spomínať často asi teraz.
že bude tento rok 2019 po zmrzlinovej stránke taký hlboko zapísaný, lebo tá chuť je naozaj skvelá. A ja pravdepodobne, keďže minule som bol nespokojný s veľkosťou Arturovej porcie, tak zabloudím do, ako sa volajú, špeciál zmrzlina a tamto uhrám asi pravdepodobne na klasickú ale ja si musím zostavu dať... citrón čokoláda. Áno, ale ja si musím dať do utieročky, do servitočky, lebo ja som čistila topanočku. Áno? Áno. A síce som si vydezinfikovala ruky, ale je príjemný pocit zostáva. Prosím vás, nemali aloe. Ja som taká sklamaná, tak som si dala gaštan, lebo to ľúbim, ale tak asi ešte budeme musieť prísť. Ešte na jedno ukončenie sezóny. To je už ak tie posledné turné, na ktorých sme sa bavili, nie? Ufo, tu zase dáčo splieta. Lebo sme sa bavili o koncerte tým, že majú posledné turné jak Elan, tak to, a každý ďalší rok je vždy ďalšie posledné turné, tak toto je posledné ukončenie a budeme mať ešte jedno je, posledné ukončenie. Je tak, áno, áno. Ja mám vlastne trojitu, lebo mi tam omylom dala aj slaný karamel a je dobrý. Asi najlepší, aký som zatiaľ jedla. On ja neviem, nie je chutné. Páči sa citrónkovú. Ty máš teraz sušenku, dá to tak. Jej! Ešte sa tu túlame po meste, pretože Steli nás chytila za ručičku a ťahá nás tu po celom meste, chcela obzerať. Momentálne sme tuto pri, ako by to Ňufo nazval, pri vežičke. Kde je veža? Kde je veža? Jaká veľká! To sa volá, že dom svätého Martina. A tuto za nami hore je čo? Kde je hrad? Tam je hrad! Tam hore je hrad. No. Na kopci. Tam pôjdeme niekedy potom. No a mám taký pocit, že dneska by ešte mala prebiehať Biela noc. To je taký ten... Budeš tu pýtať? Taký ten sviatok v Bratislave, kedy sa tu nainštalujú všelijaké také svetelné objekty, tak toto poviem. A v noci sa to proste rozsvieti a je to veľmi také pekné. My už sme na nej raz alebo dvakrát boli, myslím, že raz. Keď... To už bola Steli. Nie, počkaj, raz keď sme čakali Steli. Áno, to sme ochutnávali donutky. To sme ochutnávali donutky, myslím, že to niekde nájdete medzi našimi vlogmi. Lebo viete, vždy pod našim vlogom, keď si rozkliknete dole infobox, tak tam nájdete aj príspevky, že čo sme robili takto pred rokom, pred dvomi, pred tromi. Tak, neviem, či už to bolo. Myslím, že to ešte nebolo. To asi nebolo. No, tak proste niekedy v tejto dobe, pred dvomi rokmi, sme boli na tej Bielej noci prvýkrát a potom sme na nej boli tuším minulý rok, pravda? To si nepamätám. To sme boli predsa v srdcovke. Áno? No áno. No, Ňufo už nič nevie. V srdcovke viem, že sme boli, ale že to bola Biela noc. Hej, ale neboli sme na nej oficiálne, boli, len tak sme to akože z diaľky pozerali. A včera asi bola zase tá Biela noc a ja mám pocit, že aj dneska by ešte niečo malo byť, ale nie som si tým úplne istá, pretože som to len tak zbežne pozerala na nete. A tuším tam písal, že aj 29. ale nie som si tým naozaj istá. Neviem, čo sa tu vzadu deje teraz? Jaj, Ňufko, ty si jak naľahko. Však je teplo. Teplo je, no. Tak priatelia tuto v kožuchoch a v zimných bundách, čo tu chodia, by ti o tom vedeli povedať svoje. Každý nech si oblečie to, jak mu je vhodné. Tak. Tak toto je už asi iba pozostatok z Bielej noci. Pozrej mi situáciu. Piedkovci ako ináč boli veľmi hladní, tak sme sa zastavili na Richman, bratislavskú klasiku, lebo zľavo Madmal má kupony a ja som ho ešte dávno kupoval a teraz som si na to spomenul, že ho mám. Tak máme Richman, lebo sme boli hladní. My už sme doma. Dobre nám padla takáto prechádzka po meste, dlho sme neboli.
Je to veľmi príjemné ísť takto rodine, ale aj tak, že sme si trošku pokecali s Marekom, dlho sme nikde celkovo neboli, takže veľmi nám to dobre padlo. A chcela som vám ešte povedať, pretože idem už ukončiť tento vlog, aby sme to všetko stihli postrihať, popridávať na ten YouTube a tak ďalej. Tak Marek to už teraz ide strihať, čiže idem sa s vami rozlúčiť, len som ešte chcela povedať k tej Železnej, že som bola ráda, že Stelinka tam zaspala, lebo keď sme tam boli naposledy, tak bola taká celkom nevrlá, nepokojná, bola taká, no neviem čím to bolo, ale aj celkom plakala, takže sme si to tam nemohli tak prežiť, ako to zvykneme, keď sme tam s Marekom. A dnes to bolo super, zaspala úplne presne, ako sme tam prichádzali na to naše miesto, tak zaspávala. A nechala nás, nech si to tam prežijeme tak, ako sme to potrebovali. Čiže to mi tak dobre padlo. A chcela som ešte povedať, že možno si to tak nahováram, je to celkom možné, ale aj teraz pridám na Instagram také dve fotky, čo sme tam dnes robili, kde nás mama fotila a potom som fotila ja. To isté miesto asi 2 minúty po odfotení tej prvej fotky. A naozaj, ono sú tu určite odlesky slnka, alebo teda tie lúče slnka, ktoré prechádzajú cez konáre, ale vždy, keď tam prídeme, tak tam presne na tom mieste, kde teda pri tom mieste, kde sme vysypali popolček, nič nie je. A zrazu, keď tam prídeme, tak úplne sa tam rozžiari tá hladina. Myslím, že takmer, no neviem, či niekedy sa stalo, že sa to nestalo, ale myslím, že väčšinou sa to vždy udeje a je to nesmierne také silné, emotívne pre nás a je to úžasné, lebo je to taký pocit, že je tam a že je to skutočné a ťažko sa mi o tom hovorí, lebo človek nevie slovami zachytiť tú emóciu, ale som bola dneska úplne udivená a očarená, lebo naozaj to svetielko zmizlo hneď, ako sme odtiaľ odišli, tak na tom mieste už vôbec nesvietilo. Keby sme došli o 2 minúty neskôr, tak naozaj tam už nič nie je. Ale bolo to presne tak, ako to malo byť. Takže je to vždy také krásne pripomenutie toho, že nie je tu s nami, ale neviem, no, či myslí na nás, alebo ako to povedať. Takže aspoň to ma tak vždy zahreje pri srdci, keď tam sme, že sa stane takáto udalosť a som za to hrozne vďačná, že sa to stalo aj dnes. Takže toľko len k tomu a vidíme sa zase zajtra, priatelia. Majte sa krásne.